Posledných pár mesiacov, hlavne od kedy vznikla vojna na Ukrajine, sa rieši téma multipolárneho sveta a či dolár stratí jeho moc a tým pádom aj Amerika svoju silu. Amerika a jeho spojenci sa snažili potrestať a oslabiť Rusko tým, že im zmrazili ich aktíva denominované v dolároch. Týmto však ale možno otvorili Pandorinu skriňu. A mohlo by to mať na svedomí to, že ostatné krajiny sa začali obávať, že sa toto môže stať aj im. Po týchto sankciách sme mohli vidieť viac a viac medzinárodných obchodov uzatvorených v iných menách ako v dolári. Taktiež to posilnilo alianciu BRICS. I've seen tremendous interest from countries, especially from the global south, from Latin America to Africa, to the Middle East and to Asia, and Asia as well, that have shown interest in becoming full members of BRICS. Kde nové krajiny boli prijaté ako súčasť infraštruktúry úverov v ich New Development banke, čo by malo byť teda alternatívou ku Svetovej banke a Medzinárodnému monetárnemu fondu. Krajiny BRICS taktiež predbehli krajiny G7 v hodnote ich HDP. Tieto krajiny prispeli skoro 31,5% ku svetovému HDP, pričom krajiny G7 prispeli 30,7%. Taktiež nemôžeme zabudnúť, že populácia krajín BRICS tvorí až 40% svetovej populácie, pričom krajiny G7 tvoria okolo 10%. Ray Dalio alebo Stanley Druckenmiller si myslia, že hodnota doláru pôjde dole a jeho postavenie na trhu je ohrozené. Potom tu máme ale druhú teóriu, ktorá sa volá dolárová teória mliečného koktejlu, ktorá tvrdí, že dolár ostane silný voči druhým menám, tak ako to bolo počas korony, aj keď sa tlačilo veľké množstvo peňazí. S touto teóriou prišiel Brent Johnson. Brent Johnson je výkonný riaditeľ a portfolio manažer v spoločnosti Santiago Capital. Túto spoločnosť založil po ukončení jeho kariéry v banke Credit Suisse a tu sa sústredí hlavne na investície do menových párov, vzácnych kovov a do dlhopisového trhu. Ako dobre vieme, tak všeobecná teória tlačenia doláru je taká, že čím viac Amerika tlačí dolárov, tak tým viac stráca dolár hodnotu. A môže sa stať, že čoraz menej a menej bude po tejto mene dopyt. Avšak milkshake teórii hovorí, že keď centrálna banka prejde z ľahkých monetárnych zákonov na skracovanie, čiže v podstate povedané, keď začne zväčšovať úrokové sadzby a prestane robiť kvantitatívne uvoľňovanie, tak metaforicky povedané vycúca likviditu zo systému. Tým, že sa likvidita zmenší, tak dolár posilnie voči ostatným menám a to vytvorí veľké tlaky na krajiny, ktoré majú dlh denominovaný v dolári. Čiže bude drahší tento dlh splatiť. Toto vytvorí spätnú väzbu, kde viac kapitálu pôjde do amerických aktív a toto podporí dopyt po dolári. Toto znova vytvorí splatenie dlhu drahšie voči ostatným menám daných krajín. A toto spôsobí to, že vládam a spoločnostiam sa zväčší risk zaplatenia tohto dlhu a preto môžu investori zo strachu predávať aktíva týchto krajín a kupovať tzv. Safe haven, čo môžu byť teda americké dlhopisy alebo americké aktíva, čo by mohlo mať znova pozitívny tlak na dolár. Brent Johnson v tejto teórii poukazuje taktiež na veľkosť eurodolárového trhu. Čo je vlastne eurodolár? Eurodolár je každý jeden dolár, ktorý je von z USA a je držaný pobočkami amerických bank alebo inými bankami. Všetko toto začalo po druhej svetovej vojne, keď Amerika začala zaplavovať celý svet, ale hlavne Európu, dolármi na ich spätné vybudovanie. Maršalský plán na vybudovanie západnej Európy a fiskálnu pomoc Japonsku. A do dnešného roku je objem týchto dolárov väčší ako objem dolárov v Amerike. A Brent taktiež hovorí, že dlh denominovaný v dolári je najväčšia sieť, ktorá drží dolár silný. Lebo tento dlh musí byť zaplatený dolármi a ak by sa nesplatil, tak by to zasiahlo iba tie krajiny a spoločnosti, ktorí tento dlh majú a vôbec by to nemuselo mať negatívny dopad na Ameriku. A presne tento scenár sme mohli vidieť teraz. Amerika natlačila okolo 20% peňazí do systému, pričom si všetci mysleli, že hodnota doláru pôjde dolu, ale dolár išiel na rekordnú hodnotu za posledných 20 rokov. Brent ale nemyslí, že dolár nikdy nestratí status svetovej meny, ale tým, že je sieť tohto dlhu veľká, tak to bude možno trvať dlhšie, ako si ľudia myslia. Taktiež si myslí, že shortovanie doláru je teraz zlá voľba. You know, part of me pounding the table on the whole dollar milkshake theory has not been to convince everybody to go all in on the US dollar and that it can never lose.
A big part of me pounding the table on it is to convince everybody not to go all in against it. Takže, ku ktorému názoru sa vy prikláňate? Myslíte si, že Stanley Druckenmiller robí dobré, že shortuje dolár? Alebo Ray Dalio vsádza na Čínu? Alebo Brent Johnson, ktorý hovorí, že dolár nestratí hodnotu a práve naopak môže posilnieť? Napíšte mi do komentu. Ďakujem krásne. Dovidenia.